Naše tri priebané hlavy sa tu stretli, Ahoj. aby ochutnali toto, toto a toto. Dobre, čím chcete začať? Daj tým. Spravíme znova tak ako predtým. Red Bull, lebo ten je dobrý. Dobre, máme tu prvotredného feťaka, ktorý mal už všetky energetiky, ktoré existujú. Cukríky. Sladké, jak koľko. Modré to je. To je šmolkou gec. Má silnú farbu, myslím. Ukáž. Je to modré. To dobré. Tak tie cukríky. Tak keď máš Jak cukríky. tie jojo ksio cukríky. Áno, tie jojo ksio. Ja viem. To sú tak tie tá pena, čo vieš, tak presne tak to chutí. Aj to tak chutí. Hej, aj to tak chutí. Dobre. Je to dobré. Je to proste modrý šmolko. To je úplne jak to. Ten jojo. Že? Aj to tak chutí. Čo tebe to meša? Trošku moc sladké. Poďme to exnúť, ako? Poďme to exnúť. Môžeš to ty exnúť, každý exne jeden. Dobre. Ja exnem ten najväčší. Dobre. Tak ja chcem exnúť sem ten. Dobre, tak toto fifili Ja si exne. ešte Ja exnem toto. stále veľa, poď sem. To pomeď. Je tam polka asi. Ježiš. Ktorá je to exnúť? No pomeď. Ešte polstoročný. Dobre, do koša? Dobre. Budem otvoriť ten Semtex. Dobre, môžeš. Máme tu nový R Semtex. Jaj. Hej. Umelecká. Ktorý som ešte nemal. Obyčajný Semtex mi nechutí, je to hnus, odpad. Som zvedavý. Typujem dopredu farbu klasickú toto, žltú. Môj tak úplne obyčajný Semtex. Hej, až na to, že tebe smrdia ruky od cik, čiže som neschylný toto. OK, farba klasická žltá. Ochutnaj sem textovú šťanu. No, to potrebujem ochutnať. To tu nejak to zašlapať. Je to určite lepšia klasický Semtex, tie bublinky tam pridávajú určitý šmak cukru. Ne, to je lepšie ako obyčajný Semtex. Je to na 100% lepšie ako obyčajný Semtex. Jo. Obyčajný Semtex mi strašne nechutí, ináč vlastne žiadny Semtex. Lebo ten obyčajný Semtex, jak je to proste plané, On to fakt chutí jak proste vypršaný energie. Áno, proste vypršaný, že v tom plánom je proste o mnoho viac cítiť ten cukor a keď tu máš tie bublinky, tak je to lepšie. Ináč pravda, to mi tiež chutí viac ako ten Red Bull. No. Není to najlepší Red Bull, ten čo sme mali teraz ten Winter Edition. Toto je dosť dobré. Ale ani a toto je dobré. Dobre, je tam polka. Dobre, tak to máš 150 ml, tak to je niečo. Koľko zjadol na dlho na chvíľu. Teba ti to dlhšie ako Žukovi dano. Tebe sa nejak uzavrelo Red Bull. Alebo to je stýlené. kokos. Lebo dlho som neexceloval nič. Dobre. A netrval to dlhšie. Hyper 100. Dobre, tak poďme na to. A ten Semtex bol dobrý. Tento Tiger je obyčajne dobrý, najlepšie je double kofeín, lebo to je proste double kofeín. Ale tie prichute Tigerovské nie sú moc dobré. Kamo, To je mango. Multi Tutti Frutti je dobrý, Tiger, ale ukáž, farba je jak mango oko úplne. Hej, no Filip, to je to vonia podľa No teba. vonia to jak takéto čínske mango. Čínske mango? Čínske mango. Áno, liči. Ale že strašne, jak juicy. Však ja to prvý ochutnám, že aby som vedel, že do čoho idem, keď to budem mixovať. Kámo, tieto prichute Tigerovské nie sú dobré. Čo ja viem. Pamätám si, že mal som Bubblegum Tiger, ktorý som mi nechutil, ale bol jeden z tých Ten Bubblegum ale Tiger. tá kola Tigerovská, ktorý som očakával veľa, som sa skôr dolecal a vypul som to na zem. To je gangsta kola. Pamätáš si to? Joj. Akože není to zlé, ale není to ani dobré. OK, není to najhoršie. Není. Ja by som sa zhodol, že ten Semtex bol najlepší. Strašne to vonia liči. Keď to bolo vychladené, je to samozrejme lepšie. Všetko je lepšie vychladené. Aj čaj. Ale Aj káva. není to určite to lepšie ako Gangsta Cola a Bubblegum a ostatné. Dobre.
tento modrý je určite horšie ako toto. Toto je dobré. My sme to nezoradili, ja som vyjebal všetky tie plechovice. Nevadí. Nevadí. Musím povedať, že z týchto Hypers, alebo z toto Power is... Jak sa to hovorí tejto kolekcii? Neviem. Nazvime to Hyperstorm kolekcii, je tento páme najlepší určite. Lebo sú len dva. Nie. Asi áno, tak je. Ešte som mal asi tie gamerské Tigery a tie sú tiež úplne No odporné. hej, aj ten bubblegum, gamerské. Hej. ten bubblegum, počúvaj ma, ten je modrý a ten mi zafarbil papulu totálne. Ja som mal ten, bolo to úplne ja mal ten presladené. rúžový a ten je hnusný úplne. Aj ten rúžový som mal. Nechutné, to je úplne. Ja som mal raz ten bubblegum. Pamätáš, ja som bol s tebou, ja som to nedopil. Hej, si to nedopil. No, aj, nie, ty koľko stojí tak 34, to je tak toľko, dobre, Určite to je asi jeden z tých lepších kritikov. No, sem tam tak. Hotovo. Najrýchlejšie. Koľko. Dobre, to bolo najhoršie z dneška. Podľa mňa ten Red Bull, moc sladký. Reálne, a ja som ho chcel. Lebo on nie je zlý, ale ja to hodnotím tak objektívne. Ten Semtex bol fakt global. Semtex určite je najlepší. Hej, a ja si myslím, že z týchto troch, podľa mňa, že Red Bull je najhorší, Semtex je najlepší a ten Ale on Tiger je není, že najhorší, že by bol hnusný, ale proste... z týchto troch. Hej, toto má aj také plusové body za to, že to je proste výnimočne celkom dobré. Ako nekúpil by som si to určite, ale ani ten Winter Red Bull by som si nekúpil určite. Ne. To je A ten podľa mňa... Semtex by som si, to je dobrý. Jo, Ten Semtex. No, to Hej. sme mohli kúpiť na veľký Semtex. no, ten bol dobrý. Ale neviem, jak som to exoval. Tak som exoval pol hodinu. Môžem povedať, že ten Semtex bol určite najlepší. Áno, Semtex Air je fakt... Tiger dáme na tú druhú, toto, priečku a Red Bull. Ale zároveň, že proste, lebo tento Tiger ma prekvapil, Hej. bol jeden z tých lepších a najlepší z tej edície, alebo z tých príchutí celkovo. A ten Red Bull bol zase jeden z tých horších z tých príchutí a edícií celkovo, by som povedal. A není zlý ten Red Bull, ale je v týchto troch na 3. mieste podľa mňa určite. Takže sa asi zhodneme. Áno. Dneska sa asi zhodneme všetci na tom. Hej, lebo akože ten, tak to poviem, najlepšie dva Red Bully z celej jej edície zasranej je Tropical a ten Winter. Tak som rád, že sa zhodli. No, Na tejto ochutnávke sme sa rozhodli takisto, ale minulo sme mali koľko? minule sme ich mali hádam 5. 5 asi. A zaujímavejšie toto. Ja som tam A boli nebol, sme len ale... dvaja, no. Ja som tam nebol, ale mali si tam aj zaujímavejšie toto. Proste veci. Ale tiež to nebolo Ale toto, a táto ochutnávka bola dobrá, lebo aj som sa nedodúcal, ani mi že fakt nechutilo. Ten Tiger nevedal dobre. Mali by sme urobiť ochutnávku s ovakou. Tomu alebo ochutnávku veri. Kámo, ale financuješ ochutnávku Vape. Veci, ja budem financovať radšej ochutnávku z žulákov alebo cigary. Ne, film. Ale z cigaret sa nerobí dobrý tier list, lebo proste pre väčšinu ľudí chutia strašne podobne. Ale ty máš taký už vycibrený jazyček. Ale edícia, ale tu sme museli točiť, ja som nedal toto si po sebe 5 žulákov. No, tomu je. Aj keď vlastne my to môžeme robiť tak, že dáme si to do huby, keď to kikne, tak to vyťahneme a dáme si to, odložíme si to a dáme si ďalšie, ale ja by som určite nemohol dať proste 3 po Filip, sebe. točil by si s nami ochutnávku žuvákov? Áno, Poď. Že by ma úplne odjebalo z toho. no, priprav sa, že? Hej, keď pojem raz k Danovi, tak môže nám Kámo, to tam sa v živote nedostane toto. To radšej vyskočí. všetci, aj samo, aj ty poješ niekedy k Danovi, tak pojdem. A pojem s vami. Kde budem na to asi vôbec? A na to musíme, že, ale nerobíme, že proste ochutnávku proste 6, ale 3 asi jedna. Alebo 4. Ne, dáme doma 20. A ne tie klasické, každej značky väčšinou chutia takisto tie menšie. A keď si dáme 4 a že tu. No. Jasné, ale by som okolo ma vypul a dovrsal som sa 3-krát po sebe. Dali sme napríklad kilu, by sme chutnali, lebo tam nie je ani až taká silná. Zobrali sme, že 3-4 max, to je 15 € a budeme sa vedeli zložiť každý 7. To môžeme kľudne kedy urobiť, keď som začal žúvať. Môžeme robiť budúci týždeň. A ten YouTube teraz je ban. Poďme to urobiť, že každý zoberieme toto. Zložíme každý 7 alebo 8 a Euro či žuvákov? 5 €. Lebo tí žuváky stoja toto, 5 dačo. No, A že by som proste jeden týždeň iba žuval. No to môžeme urobiť. Zahlasujte do komentárov, asi 5 ľudia sa to pozrú. No, je to Za pravda. 5 lajkov natočíme. Kámo, v živote nám nebude 5 lajkov. Za koľko lajkov toľko Možno žuvákov? bude. Koľko lajkov toľko žuvákov a zrazu len 12.
Ne, dáme toto. Nejaké 3-4. Môžeme urobiť kľudne budúci týždeň. Dobro. Že tento víkend si vypýtam nejaké peňažky ešte, vydržím basic tento víkend a Tomu neveríš ani ty. neverím. Odvykačku. Ne na vykačku, však toto. Fuj, ale to neviem, ale to bude ťažké. Dobre, ale ja som toto degustátor. Ahoj. Žebráci, tak live. Degustátori. Skinhead for life, dobre zabijem.